Ahojte, milí poslucháči. Bežíme svoj beh do záveru školského roka a popri toho stiahame všelijaké aktivity, ktoré nám ho spríjemňujú. Dnes začneme základnou umeleckou školou, ktorá nám poslala takýto bohatý príspevok. V dňoch 4.5. a 9.5. koncertovali zuškári pre našich najmenších. Koncerty sa konali v multimediálnej učebni na 2. stupni pre deti z materskej školy Pohronská Polhora a v obradnej sále obecného úradu na Michalovej pre deti z materskej školy Michalova. Koncert zožal veľký úspech najmä u najmenších. Privítali ich farebné noty, mohli počuť rôzne nástroje, hádali pesničky a spolu s kamarátom husľovým kľúčom a sestričkou taktovou čiarou vkladali noty do notovej osnovy. Veľké poďakovanie patrí našim veľkým, malým hudobníkom v základnej umeleckej škole, ktorí s radosťou koncertovali na týchto podujatiach. Dňa 24.5.2016 sa vydali skoro všetci zuškári do Rožňavy. Atmosféra a slnečné ranné počasie nás prevádzali až do Rožňavského divadla Aktores, kde pre nás pripravili herci veľmi pekný zážitok. Prešíbaný kocúr čižmách, tak ako si netradične. Rozosmiali publikum a pobavili. Po dobrom obede hor sa na nákupy. Potom sme sa vybrali do Petliara na prehliadku rozprávkového kaštieľa. Nejednom z nás prebudila princa či princeznu. Výlet sme završili dobrou revúckou zmrzlinou a spokojne sme sa vybrali domov. 30. mája organizovala gitarová trieda svoj triedny koncert. Všetkých žiakov, ktorí navštevujú tento nástroj, ste mohli počuť hrať. Hrali veľmi pekné skladby. S ručnosťou za celý rok podrástli. Na koncerte privítali svojich rodičov, od ktorých zožali veľký potlesk. Práve v takýto deň si aj žiaci uvedomia, že ich úsilie stojí za to. Pod vedením svojej pani učiteľky ukázali, čo sa naučili. Tí, ktorí tento koncert nepremeškali, majú určite nezabudnuteľný zážitok. Na hodinách slovenského jazyka pani učiteľka Stanka Vraniaková s 8. triedou poňala tému sci-fi učívanie tradične. Úlohou žiakov bolo vymyslieť, nacvičiť, zahrať a zdokumentovať príbeh so sci-fi tématikou. Hodina výkonov bola veselá a dobrodružná. Mala úspech u všetkých prítomných, účinkujúcich či divákov. U slovenského jazyka ešte na chvíľu aj zostaneme. Sáre Alexandre Tereňovej sa v súťaži Múdra príroda podarilo získať čestné uznanie s prácou Sen. Bol to umelecký opis, ktorým sa jej podarilo našu školu zviditeľniť medzi žiakmi celého Slovenska. Štvrtáci a pani učiteľka Anka Belková si zorganizovali triednu akciu Noc v múzeu. Boli v Banskej Bystrici v Slovenskej galérii, kde si skúšali v tvorivých dielňach vytvoriť vzor na látku. Z Banskej Bystrice sa odviezli do Zvolena dobovým vláčikom, na Zvolenskom rade si pozreli rozprávku Johankino tajomstvo, ktorá sa tam natáčala. Po návrate do Banskej Bystrice boli v múzeu SMP, kde deti plnili rôzne zaujímavé úlohy, písali domov poľnou poštou pohľadnice. Výlet ukončili pohľadom z hodinovej veže na nočnú Banskú Bystricu. Tento mesiac sme privítali vzácnu návštevu zo spriateľenej školy Oravskej Polhory. Samozrejme, že sme sa na ňu zodpovedne pripravili. Zorganizovali sme pre nich kopec podujatí a pripravili kultúrny program. Klincom pre nás bola spoločná diskotéka a noc v škole. Čas, ktorý sme spolu strávili, bol pre nás vzácny. Zažili sme mnoho pekných spoločných chvíľ. Veríme, že priateľstvá, ktoré sme nadviazali, neskončia, ale budú ďalej rásť. 12. mája sa uskutočnilo v Brezne regionálne kolo Slávik Slovenska. Naši slavici Miška Palacková a Mário Potančok za hudobného sprievodu Radovana Vočka s cťou, aj keď bez víťazstva, reprezentovali našu školu. Ďakujeme. Naši deviatáci majú počas tohto školského roka neuveriteľne veľa práce. Okrem toho, že sa zodpovedne pripravovali na testovanie deviatakov a prijímacie skúšky,
Svoje záujmy predviedli počas slávnostných absolventských prezentácií. Dozvedeli sme sa, že sú naozaj všestranní, ale keďže víťaz môže byť len jeden, cenu si odniesol Lukáš Adamek so svojou prezentáciou o kreslení. Bonusom bol vlastnoručne nakreslený portrét spolužiakov. Super májovou akciou bol tradičný plavecký výcvik žiakov 3. ročníka a materskej školy. Uskutočnil sa na chate z Bojska. Naši odvážni plavci s odhodlaním plnili pokyny svojich inštruktoriek a zdokonaľovali sa v plávaní. Každý jeden z nich urobil veľké pokroky a skamarátil sa s vodou až tak, že sa im veľmi ťažko lúčilo s plavárňou a chvíľami, ktoré tam strávili. Na pamiatku si odniesli pamätné listy, ktoré im budú tieto pekné chvíle pripomínať. Naše futbalistky Týmka Tyčiaková, Majka Omastová, Erika Čimpoješová, Ľudská Podmanická, Mirka Dekrétová, Klaudia Tyčiaková, Vaneska Adameková a Livka Pančíková nás úspešne reprezentovali v krajskom kole v Banskej Bystrici. Umiestnili sa na krásnom 3. mieste, za čo im gratulujeme. Milí poslucháči, ďakujeme za vašu pozornosť. Sme radi, že ste si nás vypočuli. Tešíme sa na vás v poslednom mesiaci tohto školského roku, v júni. S pozdravom ostáva Lili a Erik.